Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku. Dnes to bude mojich 5 tipov, to je 10. OK, práve som si to zrátala a nemám 5 typov starostlivosti o pleť, ale 6 typov starostlivosti o pleť. Dnešné video bude o mojich 6 typoch starostlivosti o pleť. Chcela som, aby ich bolo 5, ale nejak mi to nevyšlo, 5 by bolo krajšie, takže je ich 6. Sú to pravidlá, ktorými sa snažím riadiť ja pri mojej starostlivosti o pleť. Veľa z nich je takých, že na nich prídete zdravým rozumom, ale všimla som si, že veľa ľudí si to neuvedomuje, alebo aj keď si to uvedomuje, tak sa tým neriadi. Toto sú tá pravidlá, ktorým sa snažím riadiť ja a dúfam, že vám pomôžu a niečo si z toho vyberiete. Mojím prvým typom starostlivosti o pleť je prispôsobiť starostlivosť o pleť ročným obdobiam. Veľa ľudí používa roky bez zmeny, proste to isté. Nie vždy to musí byť zlé, niekedy to funguje, ale na väčšinu ľudí zmena ročného obdobia vplýva aj na vašu pokožku. V lete ju potrebujete viac chrániť pred slnkom a hydratovať niečím ľahkým. Nepotrebujete ju tak premasňovať, v zime ju zase viac potrebujete premasňovať, dopridať jej viac živín. Preto ja v zime napríklad používam hutnejšie a častejšie hydratačné masky, viac používam pleťové oleje. Samozrejme závisí to od vášho typu pleti a od toho, aké produkty vám vyhovujú, ale je dobré zakomponovať nejaké zmeny do svojho režimu starostlivosti o pleť v zásade od ročného obdobia. Taký základný rozdiel pre mňa oproti letu a zime je v konzistencii hydratačného krému. V zime používam viac pleťové oleje ako v lete. Samozrejme v lete používam ochranný faktor na tvár, čo v zime, keďže väčšinu času aj tak trávim vnútri a keď idem vonku, tak je častokrát už tma, tak samozrejme až tak veľmi nepoužívam s nejakou výnimkou, keď idem lyžovať alebo do hôr alebo niečo podobné. Môj druhý tip starostlivosti o pleť je používajte sérum. Nemusí to byť žiadne super drahé sérum od, ja neviem, Estée Lauder alebo nejakej super drahej značky, ktorú kúpite v parfumerii. Séra kúpite aj za veľmi dostupné ceny. A verte mi, sérum je to, čo robí naozaj veľký rozdiel pre vašu pleť. Samozrejme hydratačný krém, denný krém, nočný krém, to je všetko super, ale ten sa nikdy nedostane tak priamo do pokožky a tak hlboko ako to sérum, pretože predsa len je to krém a to sérum má vždy takú ľahkú konzistenciu, viac účinných látok v sebe, preto býva sérum aj drahšie veľakrát ako hydratačný krém, hlavne keď to porovnávate v nejakej rade jednej značky. Dobré hydratačné sérum sa dá kúpiť už pod 10 €. A teda základ by som vzala hydratačné sérum, hlavne ak máte menej ako 30. Ak máte viac ako 30, tak už môžete ísť k nejakým intenzívnejším, retinolovým, protivráskovým, viac vyživujúcim. Ale zaradiť sérum do svojej starostlivosti o pleť je podľa mňa veľmi dôležité. Samozrejme, bude to mať aj okamžitý účinok, kedy bude vaša pleť lepšie hydratovaná a budete sa cítiť lepšie. Ale ten hlavný výsledok uvidíte až o takých niekoľko rokov, keď proste sa prejaví ten dôsledok lepšej starostlivosti o pleť. Môj tretí tip je double cleansing. Double cleansing môžeme rozdeliť na dva kroky. Je to vlastne teda čistenie a odličovanie pleti. Prvý krok je to odlíčenie pleti a potom je to čistenie pleti. Nemusíme sa dúfam baviť o tom, že pleť treba odličovať. Nie sprchovým gélom v sprche ani žiadne podobné hororové veci, ktoré pravidelne počúvam. Pleť treba odličovať niečím, čo je určené na odličovanie pleti. Nemusí to byť nič drahé. Ja mám napríklad veľmi rada na odličovanie tento Hyaluron Wash Cream od Dermacol, ktorý stojí tuším 3 € a veľmi dobre pleť odlíči, vôbec ju nedráždí a ide s ním perfektne dole aj očný make-up, aj vodeodolný make-up. Čokoľvek vám vyhovuje, sú odličovače krémové, na olejovej báze, odličovacie balzamy. Čo podľa mňa nie je úplne dobré, sú micelárne vody na odličovanie, lebo to šúchanie nie je úplne ideálne pre pleť. Čiže základ je v prvom kroku odlíčiť pleť niečím, čo je na odlíčenie pleti určené. A v druhom kroku potom dočistiť pleť niečím, čo pleti dopraje aj výživu a má nejaké iné benefity pre pleť. Ja mám úplne najradšej odličovací balzám od Emma Hardy, ktorý je úžasne hydratačný a naozaj pleť vyživí a zanechajú jemnú a veľmi príjemnú na dotyk.
No a vlastne týmto druhým krokom už potom čistíte pleť naozaj do hĺbky. Lebo keď to spravíte len v jednom kroku, tak odstránite make-up. Častokrát vám tam ešte nejaký make-up ostane. Nie veľa, ale ostane. Preto ju treba ešte dočistiť, naozaj zbaviť posledných zvyškov make-upu a vyčistiť do hĺbky tým druhým čistením, ktoré by malo mať aj nejaké také benefity pre pleť. Nie je to len odličenie. Mojím štvrtým tipom je strava. V prvom rade to znamená nežrať z prostosti. Teraz nevravím, že ja si občas nedám čipsy, čokoládu si dám každý deň. Dám si je len veľmi malé množstvo a snažím sa to kontrolovať. Takisto proste nejaké vyprážané alebo niečo istým spôsobom nezdravé si samozrejme občas dám. Ale v princípe sa snažím nejesť hovadiny, ako teda čipsy, vyprážané veci, masné veci. Nie úplne nepijem, občas si dám, ale snažím sa nepiť sladené nápoje. A takisto sa vyhýbam veciam, o ktorých viem, že mi robia zle. V mojom prípade je to mlieko a mliečne výrobky. To môže spôsobiť na mojej pleti šarapatu, dosť veľkú, ale každý má niečo iné. Ale v princípe väčšina ľudí reaguje na priveľké množstvo cukru, priveľké množstvo masných vecí a mliečne výrobky. Ale u každého napríklad tie mliečne výrobky môžu byť iné a u každého môže byť ten prach toho cukru, kedy sa to prejaví iný. No a potom druhá zložka tejto rady ohľadne stravovania je, že sa snažím jesť vitamíny, teda okrem ovocia a zeleniny, jem aj vitamíny a jem nejaké výživové doplnky, ktoré pomáhajú mojej pleti, ale teda denne si dávam vitamíny a ešte si dávam MSM, čo je toto. A toto je metylsulfonylmetán. A toto je látka, ktorú vo svojej kozmetike ponúka Oskia a oni majú aj priamo tieto tabletky ako výživový doplnok. Nie som si teraz presne istá, koľko stoja, ale viem, že sú dosť drahé. Ale MSM kúpite hoci kde aj v lekárni. Na výber je veľa rôznych typov. Viem, že niektoré dokonca bývajú kombinované s vitamínom C, lebo tak sa to lepšie strebáva. A musím povedať, že to naozaj funguje skvele. Ono je to pôvodne určené na šlachy a kĺby, ale má to skvelý efekt aj na pleť. Môj piaty tip je neubližovať. A toto zahrňa množstvo vecí. V prvom rade neubližovať pleti tým, že by sme ju aktívne nejak poškodzovali, ako napríklad fajčením, nadmerným pitím alkoholu. Veľmi pleti škodíme, aj keď používame na tvár horúcu vodu, to vôbec nie je dobré. Takisto nedostatkom spánku. Všetko toto pleti škodí, čiže dodržiavať nejakú zdravú životosprávu pleti veľmi prospieva. Samozrejme ani ja nie som bez viny, síce na tvár horúcu vodu nikdy nepoužívam, ale sprchujem sa v nesmierne horúcej vode, čo má určite dôsledok na moju pokožku na tele. Síce nefajčím a nepijem, ale veľmi rada si doprajem kofolu, občas nejaké to nezdravé jedlo. Ale teda snažím sa aktívne neubližovať svojej pleti a svojmu zdraviu. Takže každý si musí zvážiť, či mu tie neduhy a nerezci stoja za to. No a môj posledný tip, nezabúdajte na ochranu pred slnkom. Teraz v zime je to síce trošku bezpredmetné, pretože slnko aj tak moc nesvietí a keď ideme z práce alebo do práce už väčšinou býva tma, ale v lete slnko svieti, aj na jar už slnko svieti a netýka sa to len o obdobie, kedy idete aktívne von, alebo ste pri vode, alebo ste na dovolenke. Týka sa to napríklad aj toho, keď sa idete prejsť len po meste, alebo chodíte na obednú pauzu von. Ak ste si aj ráno naniesli nejaký ochranný faktor, tak do obeda ho už pravdepodobne na tvári nemáte.